2024, je to tak? No a sme vo hre, každopádne načítanie bude extrémne dlhé, čiže ja si to tu vyčakám, alebo možno vám môžem ukázať, tak je tu Xbox samozrejme, Asobo Studio, toho je ale dosť tých sponzorov. Dobre, samozrejme nejaké autorské práva tu máme. Na čo sa to načína na toho? No počkať, ja som Teodor z budúcnosti a vysvetlíme si pár faktov, prečo nebolo tak dlho video. Je to z toho dôvodu, že som mal trošku viacej povinností v škole a všeobecne nebolo už moc čo natáčať taký týždeň. A navyše pracujem na tom, aby sa môj content zlepšil a bol aj zaujímavší, čo teda toto video, ktoré bude len o načítaní, spoiler. Tak k tomu moc nepomôže, každopádne ja už nebudem to obkecávať a ideme na to. And a half hours later. Tak, konečne sme tu, môžeme ísť povedať to, je tu start alebo accessibility. No, asi to najprv prejdeme tie teda nastavenia. Čiže, alebo ty brďo, no toho je dosť. Ale sme tu konečne, čiže máme buď kontroler alebo T-Hotas. Ja tu mám zaznačený teda môj T-Hotas joystick. Tak dúfam, že to pôjde. Ďalej tu máme jazyky. Máme tu samozrejme prednastavenú angličtinu. Čiže je tu angličtina, francúzština, nemčina. Proste je to aj ruština, polština, čiže proste maďarčinu, češtinu ani slovenčinu tu nehľadajte. Škoda, akože že to nepridali, lebo tak väčšina Slovákov to trošku, niektorí to hrávajú, tak akože mohli, ale však dobre. Máme tu default assist alebo all assist, čiže klasické alebo na všetko. Ja si myslím, že mne vystačia tieto klasické nastavenia. Aha, dobre, čiže ideme si urobiť svojho panáčika, toto je jedna nová vec v tom simulátore, ale samozrejme zasa mi to bude načítavať 100 hodín, a nie, tak to sme rýchlo relatívne. Aha, tak som to zaklikol dosť. Reálne vážne, takto zatiaľ vyzerám, hej, lebo sa mi nenačítam modely. Tváre tu máme, je to z toho dosť na výmer. Asi toto bude dobré, akože mne na tom ani až tak nezáleží, ako bude vyzerať koniec koncov, je to simulátor letecký, čiže nehrám Sims. Toto je veľmi v pohode, by som povedal. Ale akože sú tu aj ženy, vlastne hoci čo chcete ďalej, sú tu rôzne akože oblečenia, sú to klasické saka, mikinky, bundy a tak. Ešte by som sa išiel pozrieť na tie tváre, lebo no ďalej sú tu príľby, slúchatka a tak ďalej. Ja si dám asi slúchatka, by som povedal. Alebo tieto, no to vyzerá jak zo Star Wars, nie? Tieto budú dobré. No po mne je to v pohode, ja by som to možno už ešte takto nechal. Možno by som sa ešte na to ešte raz pozrel. Aha, to je už kopilot vlastne. Ježiš. No, sú tu strašne vymenené tie funkcie. Akože čím sa to ovláda, sú tu okuliare a tak. Neviem, asi tak to vyzerá dobre, ale skôr by som možno že dal tie okuliare, aj keď... Neviem, to je jedno, by som povedal. No. Kopilot je takýto asi, no ale však môžeme to vymeniť. Alebo môžeme aj bez kopilota. Kopilot tam niečo hlási. Tak to je celkom úlet, akože že AI, to má, tuším, že tam je aj AI. No ďalej, sú tu zase takéto vršky, klasicky. Aj gate sú tu na výber, tak to sa mi hodí asi toto k tomu viacej. No nie, to som zaklikol dosť, skúsime toto. Ani toto nie je moc k tomu. A takéto.
toto je relatívne tomu pohode, ale však skúsime ešte nejaké... Ty brďo, jaký obchod? Ty brďo. No tak toto je dosť cool, akože že ešte to nebude na nejaký iný diel. Tak sa pozrime, no môžeme skúsiť activities. No máme tu flight training, rally race, low altitude, landing challenge, Red Bull Air Race, to bude zase nejakou a custom content. Čiže, čo tu máme nového? Máme tu nového toto rally race a low altitude. Čiže, v tom asi moc nič potrebovať nebudem. Čiže, to asi zatiaľ nechajme tak. Challenge League, čo je Challenge League? Aha, to je takéto. No, tak toto bude sranda. Pôjdeme, že prečísum landing Bilane. No tak toto skúsim. To som zvedavý veľmi na to, tak poďme na to. Dámy a páni, no. A po tejto časti, ktorú ste práve videli, pri tom, jak sme mali sprísať s tým vrtuľníkom, tak mi to padlo. A potom zas. Aspoň sme si ukázali, že aké nastavenia môžete mať. Plus grafiku. To je niečo takého. Čiže skúsime to na budúce možno zahrať. Uvidíme ešte. Ešte stále mi to padá. A jo, tak sa majte. Teda môžete si to kúpiť, ale až po nejakej dobe, lebo momentálne je to dosť zle nad tým, čo sa týka konekcie a tak ďalej.